Ja som do určitého momentu dokázal počúvať túto lobistku Penty, ale potom som si aj prestal robiť poznámky, lebo mi bolo trápne až za ňu. Ako po tých rokoch, kedy de facto nedokázala vysloviť ani myšlienku alebo predstaviť niečo, čo by len trošičku okresalo chápadla chobotnice Penty a Jaroslava Haščáka, jej priateľa, medzičasom, s ktorým si už týka, takisto osobného priateľa Richarda Sulíka, tak som si myslel, že po tých rokoch, čo tu sa správa ako lobistka Penty, že konečne naberie odvahu a prizná sa a povie, že na základe toho odstupuje z kandidátky a ona na drzovku sem predloží zákon, že len tak chce Haščákovi zvýšiť o 100% zisk. Len tak. Haščákovi, skorumpovanému mafiánovi, o ktorom máme dôkazy 39 hodín záznamu zvukového z kauzy Gorila, ako on teda tu spravoval v dobrom naše verejné financie. Kde uplácal politikov a kupoval si takto za bagateľ sprivatizované podniky, manipuloval privatizáciou človek, ktorý mal byť dávno v base a ktorého táto lobistka Penty neunávne do posledného dýchu stále chráni a snaží sa urobiť všetko, čo mu vidí na očiach. To obrovská hanba. A použijem jednu teda parafrázu, keď tu povedala, že bývalý minister Krajčí by mal ticho sedieť niekde v kúte a hanbiť sa. Toto by si Janka Penta Ciganíkova mala robiť ty. Za túto službu, Pente, čo tu dlhoročne robíš a potom za to dostávaš PR články v médiách Haščáka, ktoré patria pod News Media Holding. Mala by si sa hanbiť za takto skorumpovaný prístup k verejnému zdravotníctvu, kde ty slúžiš absolútnemu zlu menom Slávo Haščák a potom od neho príjmaš službičky cez primitívne PR články.